Prostredníctvom online spojenia bolo na diaľku 10. novembra podpísané memorandum o spolupráci na príprave a implementácii integrovanej územnej stratégie, a to medzi Prešovským samosprávnym krajom a okresnými mestami v regióne. Už na základe predchádzajúcej dohody boli vytvorené 3 subregióny. Myslím, že aj strategicky celkom dobre rozdelené to máme na to, aby čerpanie eurofondov v rámci tohto územia, ktoré zahŕňa každý jeden strategicko-plánovací región, bolo pružné, aby primátori a starostovia vedeli medzi sebou komunikovať. Každý jeden subregión má svojho koordinátora. Dnes ešte nie je jasná definitívna výška finančných zdrojov Európskej únie, ktorá je určená pre Prešovský kraj pre nové programovacie obdobie 2021-2027. Ich výška sa odhaduje v rozmedzi 1 až 3 miliárd eur pre všetky územné celky. A čím vyššia čiastka je to pre regióny, tým lepšie samozrejme pre ľudí, lebo kde inde sa ľudia vedia lepšie stotožniť s eurofondami a so samotnou účasťou na európskom spoločenstve, ako nie v regiónoch pri čerpaní eurofondov, kde majú konkrétnu cestu, cyklochodník alebo nejakú opravu kultúrneho stánku či škôlky, školy a tak ďalej. Čo sa týka investícií a nejakého dobiehania toho západu, tak nám zostávajú asi len tie eurofondy. Takže ich rozumné, transparentné čerpanie bude asi to kľúčové v nasledujúcich rokoch pre celý náš región. Roky sme hovorili o tom, že o regionálnom rozvoji by sa nemalo hovoriť v Bratislave alebo rozhodovať v Bratislave, a že malo by sa rozhodovať v regiónoch, tak ako v Poľsku alebo v Česku. Teraz to obdobie je tu, vytvorené rady partnerstva aj v jednotlivých subregiónoch. Tento nový systém čerpania zdrojov EÚ v regiónoch má znížiť byrokraciu a časovú náročnosť ich využívania. To bola aj jedna z hlavných požiadaviek zástupcov samospráv, ktorá zaznela pri podpise memoranda. Knižnice v Prešovskom samosprávnom kraji používali od roku 2004 celoslovenský knižnično-informačný systém 3. generácie. Ten už dobehol čas a technické požiadavky dnešnej doby. Spustený bol preto proces zavedenia nového informačného systému. Prebehla konverzia dát zo starého systému do systému Da Vinci. Uskutočnili sa všetky tie nevyhnutné procesy, ktoré súvisia s prechodom na nový knižnično-informačný systém. Prešovský samosprávny kraj na celý projekt vyčlenil 142 000 eur. A myslím si, že táto korona kríza ukázala, že už vtedy, keď sme nad tým uvažovali pred 3 rokmi, sa to ukázalo ako strategicky dobré uvažovanie. 8 knižníc PSK spustilo ruka v ruke s novým knižničným systémom zároveň ďalšiu novinku – e-knihy. V ponuke je takmer 10 000 kníh. V prvej fáze spustenia online výpožičky kníh je služba bezplatná. Sme veľmi radi, že v tejto testovacej fáze si už čitatelia vlastne požičali tieto knihy, mnohí sa stali našimi čitateľmi. Takže už tá prvotná evidencia sa ukázalo, že je funkčná, k ní sa dajú požičať. Všetkých týchto 10 000 titulov je gratis, čiže zadarmo, bezplatne, hlavne počas koronakrízy. A verím, že tento počet kníh, ktoré budú k dispozícii, bude o mnoho väčší postupne časom, lebo sa to ukazuje naozaj ako veľmi dobrý projekt. Aj my knihovníci máme záujem, aby to bola rýchla, kvalitná služba. Čitatelia si môžu požičať na mesiac maximálne 3 e-knihy, ktoré už netreba vrátiť. Podmienkou je mať platný čitateľský preukaz a zaplatené ročné členské. Zaregistrovať sa na portáli palmknihy.cz a čitateľ si musí nainštalovať e-readingovú aplikáciu. Služba je prepojená s online katalógom jednotlivých knižníc. Pri mestskej autobusovej doprave došlo od 10. novembra až do odvolania k dočasnému zrušeniu najmenej využitých spojov. Ide napríklad o autobusy z Prešova do Giraltoviec, Chmeľova či Kojatíc. Dočasne zrušené sú aj niektoré spoje z Humenného do Prešova, Košíc, Sniny, Vranova na Topľov a do Michaloviec. Ide o dôsledok výpadku cestujúcich, pod ktorý sa podpísala druhá vlna koronavírusu. Pri cestovaní naďalej platí prísny hygienický režim a odporúča sa platba dopravnou kartou.
Dotácie a podporené projekty zo strany PSK, ktoré boli rozdelené v roku 2020, nájdete v tematickej mape Geoportálu. Návštevníci portálu si môžu pridelené dotácie filtrovať podľa jednotlivých programov. Po kliknutí na farebný bod sa mapa automaticky zväčší a ponúkne menšie body konkrétnych projektov. Po opätovnom kliknutí sa záujemcom zobrazia podrobné informácie o projekte. V tomto roku Župa rozdelila na projekty viac ako 4,4 milióny eur a z mapy vyplýva, že v rámci všetkých troch dotačných schém bol podporený každý okres v kraji.